Omnis Duo je najviac hejtovaná konzola, akú som kedy videl. Poďme sa na ňu bližšie pozrieť. Zdravím všetkých, moje meno je DJ Progress a vítajte na kanáli Low End Studio. Dnes tu máme našu prvú recenziu, tentokrát sa pozrieme na Pioneer DJ, ospravedlňujem sa, Alpha Theta Omnis Duo, ktorý vyšiel zhruba pred nejakým tým mesiacom a pozrieme sa trošku bližšie na to, o čom táto konzola vlastne je. OK, ale prečo Alpha Theta, prečo nie Pioneer DJ? Znamená to, že Pioneer DJ už končí? Pioneer DJ je mŕtvý, vydáva hovadiny. Zostanem pri svojom starom CDJ 500 z roku 1994. Nechajte ma to vysvetliť. Alpha Theta Corporation je korporácia, ktorá vlastní pod sebou značky Pioneer DJ a Alpha Theta, takisto ako napríklad InMusic vlastní Rain, Numark alebo Denon, tak Alpha Theta Corporation vlastní Pioneer DJ a Alpha Thetu. Samozrejme zatiaľ sa nemusíme báť, profesionálna technika Pioneer DJ ešte nikam nejde a oficiálne vyjadrenie od Alpha Theta Corporation je aj taká, že Pioneer DJ pôjde stále tým svojim profesionálnym štýlom pre veľké kluby, festivaly a Alpha Theta sa bude zaoberať skôr bežnou verejnosťou a bude trošku viacej taká experimentálnejšia. Samozrejme nevieme, ako sa to v skutočnosti bude ďalej uberať tým, že Pioneer DJ, respektíve Alpha Theta zobrala pod seba už aj Serato. Môže sa to zmeniť, každopádne toto je oficiálne vyjadrenie od Alpha Thety. Alpha Theta na NAMM Show 2024 vydala dva produkty a to je tento krasavec Alpha Theta Omnis Duo a reprák Alpha Theta Wave 8, ktorý si pozrieme v ďalšej recenzii. Každopádne, my by sme osobne povedali, že prvý oficiálny Alpha Theta produkt bol Pioneer DJ Opus Quad, pretože ide presne tým experimentálnym štýlom, ale asi ešte nestihli zmeniť tie názvy, takže oficiálne prvé dva produkty Omnis Duo Wave 8, ktorý si pozrieme v ďalšom videu. OK, takže poďme na samotný produkt Alpha Theta Omnis Duo, ktorý máme tuto pred sebou. Túto konzolu by sme zaradili do kategórie malých, kompaktných, dvojkanálových batériových stand-alonov, kde patria aj konzoly ako Denon Prime Go alebo Numark Mixstream Go, ktoré sú od InMusic Corporation. Poďme sa teraz pozrieť na samotný dizajn konzoly. Ako môžeme vidieť, Alpha Theta Corporation alebo Alpha Theta sa rozhodli spraviť túto konzolu úplne inak ako je Pioneer DJ technika, vôbec žiadne čierne farby. Alpha Theta dokonca povedala, že si dala príklad z riflovej farby, ktorá vyzerá to naozaj že pekne, akože tí, čo fotili túto konzolu, produktoví fotografovia, tak tí by mali dostať akože okamžité vyhadzov, pretože táto konzola vyzerá naživo o dosť krajšie ako na produktových fotkách. Takisto, čo sa týka dizajnu, si môžeme všimnúť, že ten layout je veľmi podobný klasickej Pioneer DJ technike, efekty na tejto strane, nezrkadlové rozloženie, naozaj veľmi dobré, kvalitné jogy, výborné aj na skrečovanie. Okay. Sú tu samozrejme nejaké novinky, ale gro tej konzoly, alebo respektíve toho podpisu Pioneer DJ tam stále zostal. Čo je úplne nové, sú samozrejme všetky tlačítka, knoby, fadere, jogwheely, pady, všetko na tejto konzole je úplne nové a pravdepodobne týmto štýlom sa Alpha Theta bude uberať a ja som úplne v pohode, pretože tieto tlačítka, fadere, knoby, rôzne otočné zariadenia naozaj sú veľmi kvalitne spracované a veľmi ma to teší. Je to iný feeling ako od klasického Pioneeru, ale je to naozaj super. Samozrejme nesmieme zabudnúť aj, že stredobodom pozornosti celej konzoly je tento dotykový displej, ktorému sa dneska ešte budeme venovať. Poďme si teda pozrieť, aké konektory táto konzola ponúka. Začneme tuto zozadu sprava. Tu si môžeme všimnúť hlavný master výstup, čo je v tvare XLR. Vedľa toho máme boot alebo master 2. Trošku zvláštne rozhodnutie dať tam RCAčka namiesto veľkých jackov, ale je to master 2 a samozrejme niekde sa musia trošku katovať korne. Vedľa toho máme dva mikrofónové vstupy, každý z nich má aj úpravu hlasitosti. Mikrofón 2 je combo XLR jack, mikrofón 1 je iba jack. Prečo dali na mikrofón 1 iba jack je záhada, mali to dať naopak, ale it is what it is. Na druhej strane úplne naľavo
máme samotné pripojenie konzoly na zdroj alebo jej nabíjanie. Tá nabíjačka, ktorú dostanete k tejto konzoli, dáva von 45 W, to znamená, že teoreticky, ak máte nejakú inú externú nabíjačku, my sme to nabíjali tuto z nabíjačky od foťáku napríklad, ktorá má minimálne tých 45 W, tak by ste túto konzolu mali bez problémov napájať, dokonca aj z nejakej powerbanky. Veľa toho máme potom slot na SD kartu, ktorý ide úplne až donútra konzoly a na toto je najlepšia tá konzola, dáte si tam SD kartu a proste máte celý čas so sebou, nemusíte ju vyberať, občas vyberete, aktualizujete knižnicu, neriešite to. Najlepšie je toto mať s SD kartou. Veľa toho máme klasické jedno USB zariadenie alebo respektíve USB port a potom máme USB-C, kebyže chcete ovládať túto konzolu cez Recordbox alebo iné softvery. Vpredu na ľavej strane máme potom klasiku, veľký jack a malý jack na výstup pre sluchatka. Ako ste si mohli všimnúť, napríklad Denon Prime Go má aj klasické hardwareové vstupy. Táto konzola nemá vstupy, má iba Bluetooth vstup, ale k tomu sa potom neskôr dostaneme. Poďme si povedať teda niečo trošku o layoute tejto konzoly. Na každej strane tej strany nie sú zrkadlové, ako by to malo byť, čo zrkadle chodíte do prdele. Máme tuto hore naľavo máme mikrofóny, máme potom krásny jog, ovládanie na Bluetooth, či už čo sa týka párovania od posluchu alebo prepínanie skladieb. Máme tu potom tlačítka na Beat Jump a takisto aj nový Rotary Loop, ktorý je prebraný ešte zo starých traktorov, ktorý potom sa na to zabudlo, potom Pioneer DJ to opäť dal, začalo to Serato používať a teraz konečne to vidíme na novších a novších konzolách, že není to iba tlačítko, ale môžete sa takto krásne takýmto rotorom meniť. Obľúbené, mám to rád, začínal som na tom, super vec. Potom tu máme klasický Q Play na tej strane, kde to môžete očakávať, Shift, potom tu máme Performance pady, ktoré slúžia iba ako hot cue pointy. Či vám to vadí, je už na vás, ja to používam vždycky ako hot cue pointy a potom tu mám samozrejme loop, zvlášť tu. Máme tu malý pitch fader, ktorý má v strede klik. Raz to kliká, raz to nekliká, Pioneer, rozhodnite sa. Ovládanie na sluchatka, potom klasický mixer layout so všetkým, čo potrebujete. Nevidíme tu síce tlačítko na vyberanie efektov, k tomu sa dostaneme. Na druhej strane to isté, ale navyše tu máme boot a master knoby na reguláciu hlasitosti a samotné tlačítko na zapínanie. Táto konzola je trošku zvláštna v tom, že je na nej veľmi cítiť to, že je veľmi zameraná práve na dotyk. Napríklad chýba nám tu hardwareový selektor efektorov, alebo ani tlačítko späť tu není, pretože musíte, akože dá sa, že tlačíte Shift a Browse, ale nie je tam presne to tlačítko späť. Táto konzola je proste stavaná na to, aby ste ju ovládali dotykom. A to nás teda krásne presúva k samotnému displeju konzoly. Čo sa týka špecifikácie displeja, je to 7-palcový displej s frekvenciou 60 Hz. Rozlišenia vám presne neviem povedať. Je to také akurát, by som povedal, že už áno, môžete vidieť niektoré tie písmenka, že už pomaličky strácajú tú ostrosť, ale na to bežné hranie v klube alebo v iných priestoroch toto vôbec nezbadáte, je to absolútne v poriadku. Každopádne displej je veľmi responsívny, rýchly, dotykový, nie je to ten dotyk, ktorý máte, ten kapacitný dotyk, ale je to skôr naozaj ten poctivý dotyk, ktorý máte na iPadoch, na iPhonov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto nemôžeme nič vytknúť tomuto displeju. Ako som už povedal, konzola je veľmi zameraná na dotyk, to znamená, že všetky presúvačky cez konzolu dávate hlavne dotykom. Takisto keď si chcete meniť efekty, musíte priamo na displeji si vyberať a určovať aj kanál, aj efekty, či už sa týka master efektov alebo color efektov a takisto meniť aj utility nastavenia alebo my setting nastavenia. Toto môže byť výhoda pre niektorých zase nie. My, čo sme zvyknutí na všetko mať tlačítkové, je to trošku nevýhoda, ale úprimne dá sa na to zvyknúť, je to všetko intuitívne porozmiestňované po displeji konzole. A aj starý užívateľ Pioneer DJ si na toto veľmi rýchlo dokáže zvyknúť. Čo sa týka potom efektov, máme tu na výber samozrejme klasické efekty a potom color efekty, ktoré teda meníme tu. Medzi color efektami máme Space, Dub Echo, Crash, Sweep, Noise a Filter. Klasické efekty na každom Pioneer DJ. Čo sa týka beat efektov, je ich trošku menej, ale nie je to nič strašné, tie základné efekty tam sú ako Delay, Echo, Trance, Flanger, Spiral, Pitch, Reverb, Roll
A to je asi všetko. Nenájdete tu efekty ako napríklad na RX3, tie rôzne touch efekty, roly a tak, všetko je v rámci displeju veľmi zjednodušené a je cítiť, že táto konzola je stavaná pre tú bežnú verejnosť, ktorá sa tomu až tak veľmi nevyzná. Porozprávať trošku o bezdrátovom pripojení tejto konzole, pretože táto konzola má Wi-Fi a takisto aj Bluetooth. Čo sa týka Wi-Fi, dokážete sa pripojiť na nejakú sieť a napríklad mať niekde počítač úplne inde a dokáže tá konzola brať z toho počítača, ktorý je niekde v prdeli ďaleko, brať z vašej knižnice playlisty a priamo ju tu prehrať. Nevýhodou tejto konzoly ale je napriek tomu, že má Wi-Fi, neponúka zatiaľ streamovacie služby, nevieme prečo. Pioneer DJ, respektíve Alpha Theta sľubuje, že by sa to skôr či neskôr malo dodať. No ale hlavná vychytávka tejto konzoly je Bluetooth funkcia, pretože toto je prvá konzola, ktorá ponúka Bluetooth in, ale aj Bluetooth out. Bluetooth in sme tu už mali, pripojíte si telefón priamo ku konzole a túto týmito hornými tlačítkami viete ovládať, prepínať skladby zo Spotify, Apple Music a tak ďalej. Bluetooth out je zase úplná novinka, to znamená, že táto konzola sama dokáže vysielať signál do nejakého externého Bluetooth repračiku. Treba si ale dávať pozor, pretože je tam nejaká sekundová až dvojsekundová latencia, čo na bežný mixing nie je úplne ideálne. Čo je ale úplne, že headlinová featureka tejto konzoly je niečo, čo by sme mohli nazvať aj Bluetooth Playback. Bluetooth Playback funguje veľmi podobne ako Bluetooth Input, ale táto konzola má 10-minútovú pamäť. To znamená, ak sa pripojíte telefónom na túto konzolu, tak dokážete buď na samotnom kanáli hrať skladbu, ktorá vám ide z Bluetoothu, alebo dokážete pustiť skladbu a tá skladba sa uloží v pamäti tej konzoly, potom ju dokážete prehrávať na konkrétnom kanáli, ako by to bola skladba, ktorú ste tam dali z USBčka alebo SD karty a dokážete ju manipulovať. Či sa už jedná o Spotify skladbu, Apple Music skladbu, alebo nejaké video, alebo nejaké voice memo, ktoré máte na svojom telefóne, všetko toto dokážete ovládať. Nevýhoda však je, že ak máte napríklad zlé pripojenie na internet a púšťate skladbu z telefónu, tak môže sa stať, že napríklad vám vypadne tá skladba na pár sekúnd a ono to nahrá aj ten výpadok, tú medzeru. Ukážeme video, ako to vyzerá. Jak to kurva funguje? Takže ja si tuto vzorím source Bluetooth, prepnem si na DEC funkciu, dám clear, toto je vlastne tá pamäť, ktorá nahráva. A ja teraz pustím skladbu na mojom Spotify, dám load na hociktorý kanál. Ako vidíte, postupne sa mi začína načítavať tá skladba. Chvíľku to samozrejme potrvá, ale teraz už tú skladbu mám a môžem ju hrať a ovládať, ako keby to bola proste klasická skladba, ktorú mám napríklad z USBčka. Samozrejme nevýhoda je, že ja teraz keď zapnem, respektíve vypnem a zapnem skladbu, tak na waveforme si môžete všimnúť, že sa tam nahrá aj tá pauza. Ešte chvíľku počkáme, ak sa načíta. Vidíte túto medzeru? To je vlastne tá pauza, ktorá sa nahrala, potom som to stlačil znova a funguje to ďalej, len treba si na toto dávať pozor. Táto featureka je absolútne dokonalá na requesty pre svadobných DJov, ale aj klubových DJov. Proste nemáš tú skladbu, pustíš ju cez Spotify, môžeš si ju vypočuť, pozrieť, efektovať, manipulovať, alebo keď chceš, môžeš robiť aj nejaké rôzne srandy, že nahráš si svoj hlas a môžeš do ňoho potom skrečovať. Je to vynikajúca featureka, som z nej absolútne nadšený. Ako sme na začiatku povedali, táto konzola je o batérii a kompaktnosti. Čo sa týka batérie, Alpha Theta Corporation hovorí, že táto konzola vydrží 5 hodín. Podľa našeho testovania je to zhruba 4 hodiny 20 minút plus minus, čo je samozrejme veľmi dobré. Táto konzola takisto disponuje Eco režimom, čo znamená, že samotná konzola si stíši displej, vypne Bluetooth, vypne Wi-Fi a malo by vám to dodať o hodinu až 2 naviac batérie. Takisto si v menučku viete prepnúť medzi dark režimom alebo light režimom, keď ste napríklad niekde vonku, tak aby ste lepšie videli na ten displej. Mne sa to osobne nepáči, ja to mám rád klasicky na dark. OK, a čo cena tejto konzoly? Nie je úplne najmenšia, bavíme sa o 1600 eurách, čo je naozaj akože dosť, ale je to Pioneer DJ, proste čo ste čakali. Či je táto suma adekvátna?
Ja by som povedal, že áno, spracovanie tejto konzoly, design, display, software, kvalita zvuku je naozaj vynikajúca. Som veľmi nadšený z tejto konzoly, ako som už niekoľkokrát povedal, a myslím si, že 1600 eur je celkom adekvátna suma za tento kus techniky. No dobré, a pre koho je táto konzola určená? Táto konzola je určená hlavne pre tých, ktorí zvažovali kúpu XDJ RR od Pioneer DJu, ktorý už nekupujte si ho, to je proste zlá, zastaraná konzola, ktorá nemá už žiaden zmysel dneska. Toto by som povedal, že je oficiálna náhrada tejto konzoly plus samozrejme baterka. Túto konzolu by som určite odporúčil všetkým barovým DJom, všetkým svadobným DJom, ktorí potrebujú requesty na základe napríklad toho Bluetoothu. Takisto by som odporúčal túto konzolu všetkým, ktorí nechcú nosiť veľké kravy, ako je Opus Squad, RX3 alebo XZ. Toto je veľmi malinká, šikovná konzolka, ktorú teoreticky zmestíte aj do nejakého väčšieho ruksaku. No dobré, a môj finálny verdikt. Je to úžasná konzola, som z nej naozaj veľmi nadšený. Čo sa týka dizajnu, je to veľmi subjektívne a trošku ani nechápem ten hate, keď sa táto konzola vydala, plný Instagram a sociálne siete boli iba hate, že Pioneer to celé dokašľal, ale ľudia si neuvedomili, že toto nie je Pioneer DJ, toto je Alpha Theta, ktorá sa snaží ísť iným smerom. Pioneer DJ technika stále bude profesionálna, stále bude mať svoj klasický čierny layout, čierny dizajn, aspoň teda čo vieme. Toto je niečo úplne iné a ja si toto viem predstaviť, že by som bral presne na také barové hrania alebo aj svadby, ktoré občas mávam presne na tieto requesty. Tak a toto je pre túto recenziu všetko, ďakujeme veľmi pekne, že si ju pozreli až do konca a chceli by sme poďakovať obchodu Showtechnic Music Market tuto u nás v Bratislave v Ružinove, ktorí nám dodali a zapožičali túto konzolu na recenziu. Link nájdete v popise tohto videa. Ak by ste mali záujem o nejaké DJ-ské kurzy, producentské kurzy alebo podcasty, tak nezabudnite nás kontaktovať na www.lowend.sk. Ja sa s vami lúčim, moje meno je DJ Progress a počujeme sa v ďalšom videu.